Počas slnečného víkendu v sobotu 31. mája malo jediné bánovské nahrávacie štúdio N plus R Radioservice vysunuté pracovisko v blízkej dedinke s názvom Podlužany, ktorá je prvou obcov na ceste po čarovnom mikroregióne Podhorie. Cieľom bolo nahrať a šťastie aj nasnímať evanjelický spevokol v miestnom evanjelickom kostole. Evanjelický spevokol v Podlužanoch pôsobí už od roku 1988, má 25 členov a v súčasnosti ho vedie námestný farár Jozef Havrila mladší. Nahrávanie začalo približne o 10:30 a skončilo o 17:30. Celkovo spevokol odspieval 15 skladieb, z čoho pri dvoch This Little Light of Mine a Oh When the Signs bol pozvaný aj detský zbor Radostné srdiečka. K ním sa pridali aj hudobné nástroje, gitara, basa a tamburína. Obe tieto skladby boli nasnímané aj na videokameru a objaviť by sa mali aj na CD v dátovej stope. Na ostro, ja v srdci svetlo mám. Tony. Nahrávanie dopadlo výborne, celé sa nieslo vo vynikajúcej a veselej nálade. Stretlo sa tu množstvo skvelých ľudí a celé niekoľkohodinové nahrávanie podčiarkol výborný obed, ktorý pripravil námestný farár Jozef Havrila spoločne so svojou manželkou. Podlužany a blízke okolie sú dedinkou v prekrásnom prírodnom prostredí, kde žijú dobrosrdeční ľudia. Nádherné piesne spojených spevokolov túto krásu ešte umocňujú.